V úvode som sa už dotkol teda tej témy, ktorú aj vy označujete za alfa a omegu, čo sa týka ceny potravín a cien potravín. V súčasnosti je tá aktuálna inflácia, to tempo zdražovania na 7%. V rámci eurozóny však máme najvyššiu tú infláciu. Vy ste ešte ako opozičný poslanec opakovane aj v tomto štúdiu kritizovali, že vaši predchodcovia v podstate nič nespravili v tej súvislosti, aby sa znížili tie ceny potravín, alebo len veľmi málo. Teda čo s nimi spravíte ako minister? Čo máme očakávať? Zle ste povedali, že a povedali ste správne, že vtedajšia koalícia 3,5 roka nespravila pri vysokých cenách a vysokej inflácii nič. To ste hovorili vy? Áno, samozrejme. To je realita, lebo mali iba memorandum so 400 potravinami. Jediné, kto niečo spravil, bola opozičná strana Smer vtedy, ktorá prijala dva zákony. Jednak novelizáciu zákona o cenách. Tuto chcem povedať, že pri tomto zákone o cenách zhruba 2 týždne dozadu vláda schválila uznesením povinnosť do 10. decembra ministrovi financií predložiť totálnu analýzu z hľadiska ešte pretrvávajúcej potravinovej inflácii, z hľadiska toho, kde sa nachádzame pri tých cenách a prípadne navrhnú aj nejaké riešenia. To je jedna vec. Druhá vec je, že strana Smer ako opozičná strana prijala ďalší zákon a to bolo odpustenie sociálnych odvodov pre potravinárov a časť poľnohospodárov, kde toto opatrenie je vlastne odpustenie odvodov pre zamestnancov do výšky minimálnej mzdy. Áno, to bola vaša opozičná politika. Ja vám na to nadviažem. Toto opatrenie je v platnosti do konca januára. My budeme začiatkom januára robiť analýzu tohto opatrenia. Akým spôsobom toto opatrenie malo vplyv na tie ceny. Máme šťastie informácie o tom, že tvrdia niektorí, že to malo pozitívny efekt na to, že tá inflácia nestúpala alebo mierne sa zastabilizovala alebo išla dole pri tej potravinovej inflácii. Čiže ak vyhodnotíme, že to malo pozitívny efekt, budeme hľadať riešenia napríklad pri týchto sociálnych odvodoch, že či to nepredlžiť, či nastaviť nejaký mechanizmus, napríklad ako majú v Poľsku, kde je mechanizmus takého, by som povedal, zjednodušených rôznych odvodov pre zamestnancov, aj zamestnávateľov, ktorí sú zamestnaní v poľnohospodárstve, potravinárstve. Samozrejme, že tých opatrení z hľadiska znižovania cien potravín je množstvo. Pán minister, teda pokiaľ naozaj tá analýza ministerstva financií dopadne v úvodzovkách v neprospech tých cien, a teda, že pôjdete naozaj do tých opatrení konkrétnych, ktoré zabezpečia reguláciu cien potravín? Viete, keď počujem aj vás, moderátora, hovoríte tu o tom, že Olano niečo navrhuje, že ide diktovať nejaké nižšie ceny potravín, v zásade za 3,5 roka nič nespraví. Viete, čo jediné sa Olanu podarilo za 3,5 roka? Tak zlikvidovať Slovenskú republiku a verejné financie, že my sme vedeli, do čoho ideme. My sme vedeli, že tie verejné financie sú v katastrofálnom stave. Kritizovala to aj úradnícka vláda a všetky štatistiky hovorili o tom, ale musím vám povedať realitu. Tie verejné financie sú ešte v horšom stave, ako sme si mysleli. Čiže je neľahká úloha pána ministra financií, ktorý proste má zostaviť rozpočet, ktorý šťastie bude aj konsolidovať, ale bude zachovať všetky sociálne balíčky, sociálne istoty a samozrejme bude pomáhať aj pri tých potravinách. Čo sa týka tej regulácie. Samozrejme, že my môžeme navrhovať množstvo opatrení. Tu by sme sa možno že aj zhodli v tých opatreniach, ktoré. Ale gro tých opatrení bude mať priamy vplyv na príjmovú časť štátneho rozpočtu. Ale už je nespochybniteľné, že tie obchodné reťazce proste majú 3-krát vyššie zisky ako v tých západných krajinách. A my máme možnosť určitých regulatív. Ja nechcem ísť do tej takej regulácie, že tu budem stropovať nejaké ceny. To myslím si, že nie je správna cesta. Aj si myslím, že to nie je v súlade s legislatívou národnou, európskou a môže to spôsobiť ešte väčší chaos. My môžeme ísť kľudne do toho, že rozprávame tu o nejakom legislatívnom procese. My niečo chystáme na ministerstve, ale nechcem nejako predchádzať a hovoriť dopredu. V súvislosti s obchodnými reťazcami. V súvislosti s obchodnými reťazcami. Môžem otvorene povedať, že chystáme novelizáciu zákona o neprimeraných obchodných podmienkach v obchodných reťazcoch. Viete, je pre mňa nepochopiteľné, že dostanem na stôl v zásade v minulosti boli nejaké pokuty, ktoré sa mohli dávať za nejaké porušovania v obchodných reťazcoch. Napríklad pokuta 1 milión eur za nejaké porušenie v zásade pre jeden obchodný reťazec, ktorý reálne aj zaplatil tú pokutu a my sme v situácii, že ideme vrácať naspäť tú pokutu. A jeden z tých dôvodov, prečo ideme vrácať tú pokutu, je to, že predchádzajúca vláda nepochopiteľne zmenila zákon a tým spôsobila, že v zásade my ideme vrátiť peniaze tomu obchodnému reťazcu. Dobre, chcem ešte jednu vec podstatnú, že aby to niekto nebral, a hlavne teda aj obchodné reťazce. Pre nás obchodné reťazce, či slovenské alebo zahraničné, sú partneri.
My s nimi nechceme zvádzať súboje. My len chceme im konečne vysvetliť, že ten Klondike tu skončil. Nechceme im nastaviť mantinely také, aké majú napríklad v tých západných krajinách. Keď dokáže podnikať tak, že tam má potravinovú sebestačnosť alebo ich domácich výrobkov 90% v tom reťazci a ich zisky sú takéto, no tak ja nevidím dôvod, prečo by to nemohli mať aj na Slovensku. Dobre. Hovoríme ale o stropovaní marží, hej, aby sme vedeli, že proste... Ja len to je jednoducho odvod zo zisku. Nejaký odvod, zoberte si, že kto bol počas covidu 1,5 roka, 2 roky jediný otvorený? Veľké obchodné reťazce, všetci mali boli zavretí. Tak to sa asi nedalo zavrieť komplet akože obchod. To je v poriadku, ale viete, že len obchodný veľký reťazec bol otvorený a ten malý, ktorý mal potraviny, ten musel mať zavreté. Spýtam sa inak. Slovenská aliancia moderného obchodu tvrdí, že ak by došlo na takéto mimoriadne zdanenie, zvýšili by sa ceny potravín. Zároveň obchodníci hovoria, že v podstate ten ich zisk je na úrovni v podstate priemerného zisku v Európe, okolo tých 4%. Tento argument ako vnímate? To je klamstvo, že jeden obchodný reťazec má 8% zisk. A ja nebudem špekulovať, ako špekulujú oni a hovoria o tom, že čo bude. Tak oni majú zrejme tie čísla naozaj nemajú na tie papieri. čísla. Ja vám poviem čísla, reálne čísla. Predchádzajúca vláda ho išla zrušiť bankový odvod, ktorý tu bol. A hovorila o tom, že ten bankový odvod musia zrušiť preto, lebo banky budú zvyšovať poplatky pre klientov, ktorí majú v bankách peniaze, účty. Viete, čo sa stalo, keď tedajšia vláda zrušila bankový odvod? Banky začali zvyšovať poplatky. Tak potom, kde je to rácio? Čo to tam je? No Takže ja to neberem, tieto argumenty vôbec. A toto nehrozí aj v prípade obchodných reťazcov, že pokiaľ by ste zaviedli takýto mimoriadny odvod, takže sa to premietne do cien potravín? Pán Baranek, ale vy ma počúvate. Ja vám hovorím, že predchádzajúca vláda pri bankovom odvode, ktorý bol, povedala, že ho musí zrušiť. Lebo keď ho nezruší, budú banky zvyšovať poplatky. Oni ho zrušili i napriek tomu banky zvyšovali poplatky. Takže tu sa niekde strácame, takže ja tento argument neberem. Proste my chceme solidne sa s nimi správať, normálne komunikovať, ale musia byť solidárne voči občanom Slovenskej republiky. Posuňme sa k ďalšej téme a to je dovoz ukrajinského obilia. Koncom roka sa končí tento zákaz. Predloží vláda zákaz dovozu ukrajinského obilia a tých ďalších komodít? Tak keď schváli vláda, tak áno, ja vám môžem povedať za ministerstvo pôdohospodárstva. Však ja vám poviem, že nemôžem prejudikovať dopredu, či to vláda schváli, alebo nie. Ja vám môžem povedať, že zajtra na vládu predložím predĺženie dovozu týchto komodít na Slovensko, zákazu dovozu. Bude to na dobu neurčitú, lebo my nevieme, ako sa k tomu ešte postaví Európska komisia. Môžem s istotou povedať... Európska komisia kritizovala v podstate ten ja som bol v Bruseli pred týždňom na Rade ministrov, tak vám poviem viacej k tomu. Ja môžem povedať, že to nebudú len 4 komodity, bude toho troška viacej. Čo tam všetko bude v tom zozname? Necháte sa prekvapiť. Cukor, med? Myslím si, že všetci dobre vedia, čo sú problematické komodity, niečo ste naznačili. Zoberte si len Poľsko a Maďarsko, tí majú vyše 20 komodít, ktoré zakázali dovozu. My máme každú tú komoditu, ktorú zakážeme dovážať, zanalizovanú. Musím povedať, že my to nechceme robiť, to, čo robíme na národnej úrovni, to predĺženie toho zákazu dovozu, ale bohužiaľ my čakáme, že príde Európska komisia s nejakým riešením. Len zatiaľ Európska komisia neprišla so žiadnym riešením a reálne ten dovoz ohrozuje náš trh tu na Slovensku, ohrozuje našich poľnohospodárov a pre mňa je to nepochopiteľné, lebo poviem jedna základná myšlienka, ktorá bola... A dáme reakciu áno, samozrejme. Európska únia chcela zabezpečiť bezpečný tranzit komodít, napríklad do bylnín, do prístavov a dovoz do tretích krajín. Lenže realita je taká, že 80% týchto komodít zostáva na európskom trhu. My sami seba sa likvidujeme v Európskej únii. Pre mňa je to nepochopiteľné.